Malý rage od Resta na začiatok. Počkaj, dám ti tam flash. Je hlava. Ježišmaria. Flashujem. Ty kokot, mne zle, žo! Viac. Choď do piče. OK, je to čas tréningu, keby sa vám niečo takéto ľúbi ľudia, dajte vedieť buď palcom dole, alebo dole, všetky sú vítané, dík za komenty a možno sa vidíme na budúce, keď sa vám to ľúbi, OK. Takže 10 minút, pre tých, ktorí pičujú, že majú čas na cvičenie, tak vám jebe na hlavu, OK. 10 minút tréning teraz. Tell me like a Hellcat. Like a Hellcat.